travička. Ahojte priatelia, takže dnes je krásny deň a čo to znamená? Nejdeme sa voziť, ale ideme si trošku užiť do Poľska. Poďte spolu s nami. Prvýkrát bez detí. To je dosť dôležitá informácia. No a ideme na to. Diaľnici, takže ideme už pekným tempom, zapneme si masáž, môže byť, a môžeme sa masírovať až do Poľska, však Bobo. No a sme na Donovaloch. Krása. Tak a za tónou Hazelhofa vás pozdravujeme všetkých na východ a západ. Janka už dúfam vyrazila s Ryškom. Naši sa majú super, užívajú, deti zatiaľ žijú, dokonca aj pes. A my sme už kde? My sme už pri Tatrách. Reštaurácia, no jasné, takže sme v Poľsku.
No tak priatelia, práve sme dorazili pred hotel a sme úplne odvarení, aké je to tu super. A ešte sme nevideli všetko. Tak, a za chvíľu si to pozrieme aj s vami, takže poďte s nami si to pozrieť. Zaparkovali sme rovno pri vchode. Neskutočné, toto sa páči človeku, ktorý nerad chodí. Takže, Hotel Hero. Wow, tak toto je krásne. Krásne. Presvetlené lobby. Kávička. Teraska. A ďalšia teraska. Wow. Wow, tak toto je pecka. Toto je pecka. Krásny bazén. Nádhera. To je krása. No tak tu si budeme popíjať vínko. No. Nádherné je to tu. Hlavne, že je to také ako na samote, že tu... Hej, v podstate. Ty vidíš tam ďalšie veci, ale... V podstate je to... Napravo na nič nie. Nádherná príhrada. Také jazero. Trošku pofúkuje vietor. My sme urobili aj nejaké dronové zábery, ale v tomto vetre neviem, či to bude možné. No tak, to je bomba. To je proste 5 hviezdičiek, no čo vám poviem. No a ideme sa teda vybalovať čo najskôr, aby sme si toto užili. Tak tu by sme si rovno mohli urobiť kávu. A posedieť si tu. Keďže vonku by fúkal vietor, alebo by bol nejaký nečas, by pršalo. To je krásny veľký priestor. Ide. Že tu je nejaká príprava na kafe. No dobré. Recepcia. Všade brutálne luxusné materiály. To... Je americký štýl. Tak, môže byť aj americký. Tak poďme americkým výťahom. Cink. Fitko tu je. Tak myslím, že to fitko nám treba nebude. Ešte tak, tá teraska a reštaurácia, hej, a fitko nie. Uhlá. Krásna chodba. A je tu všade príjemná vôňa. Nie je to ten tak typický hotelový smrádek. Asi si to zaslúži 5 hviezdičiek, no. Čo vám poviem. Takže ideme sem. Tak a ideme room tour. Takže, voilà. 5 hviezdičková izba. Ako? Páči sa nám? Veľmi sa nám páči. Veľmi. Aj po slovensky nám pripravili uvítanie. No teda, telka pekná, trošku kávičky.
Čo to tu ešte máme? Trezor. Pozor, ešte chladnička. V chladničke máme niečo. Máme niečo, aj Snickers. Ako by sme našli večer. Dobre, s menom. Čo máme s menom? Povítanie s menom. Tak to už hej. Tak to už hej. No a ešte pozrieme, ako máme kúpeľku. Pekne. Záchodík. Zrkadielko. Čaute, čaute. No a máme tu aj spršku krásnu. Zrkadielko, zrkadielko. Pekné, veľmi pekné. Keby sme boli hladní. No, tak ešte aj cukríčky parádne. No a ešte si pozrieme ten výhľad. Jedno jazero, trošku nám tu prekrývajú stromy. Ale niekde v diaľke je jazero. Krásne. No dobre, takže hodnotíme za jedna. No tak na zdravičko, Lasonka. Na zdravie vám. Na zdravie. No a po poháriku vínka ideme do wellness. Relaxovať. Ideme si užiť trošku relaxu. Poďte s nami. Že tam nemáme ísť. Nech sa páči. Na mne. Wow. Tak to zase zložíme. Tak toto je pecka. Priatelia, tak tomuto sa hovorí relax. Tomuto sa hovorí relax. Poď sem ku mne. Joj. Sa nevmestím. Mestíš. Pozri, ako nám je, hej. Tak ahoj, servus, nazdar, čau. Ahoj. Paráda. Tak, priatelia, tomuto sa fajn hovorí relax. Je to fajn. Poď. Paráda. Bohužiaľ. Tak. No priatelia, takže teraz sme vo vnútri bazéne. Pod hviezdnym nebom. Pod hviezdnym nebom. S výhľadom. Tu by som vedel aj bývať. Ale aj vonku to má na čo si má. Bolo to bolšie, tak vonku je... No, ale...
je večer a vychádzajú strašidlá. No, rumburák. To nie je mrak, to je rumburák. Ideme ešte do sauny. Takže ideme do sauny a potom rýchlo na večer, lebo už sme hladní. Ideme ešte do tejto výrivky. Bez plaviek. Hej, no dobre. Ale ešte ideme do sveta v plavkách a ideme do tejto výrivky. No? Zatiaľ je to super. Bola som vo vode od 15 stupňov po 45 stupňov. Teraz pôjdem do sauny zo 70 stupňov, takže... Držíme palce. Ale nie, oddych je výborný. A to sme ešte len prvý deň, ešte zajtra. Tak, a na čo sa najviac tešíš? Zajtra? No. To si sľúbil, že ide aké nákupy tu, nie? Ty čo si myslel? To nie. Nej, so many. Vystrihneme. No, priatelia, a našli sme ešte jednu vec, úplne fantastickú. Že keby ste sa so svojou polovičkou povadili, čo nie je náš prípad, ale keby náhodou, tak tu majú jednu super vec. A teraz pozerajte, poďte spolu so mnou. Necháte polovičku polovičkou. Objedná si drink. A vy idete do druhej výrivky. Tak. A ste v svojej výrivke, nikto vás neruší a môžete byť pozdúvaní, koľko chcete. A v podstate teraz aj mne, ale už mi trošku chýba, takže zase ideme vedľa. A sme zase spolu. Nezdravím sa. No, bohužiaľ. Abo chvala Bohu. Ale taká možnosť tu je. Takže tu sú tie naše dve výrivky. A tu krásny bazén vnútorný. A tam vonku je tá výrivka vonkajšia aj s bazénom. Úplná fantázia. Hviezdne nebo. No, čas prísť, čas odísť. Ako? Sprškovať.
sa povieme na wellness? Jaj, parádne. Zajtra sa vidíme zase. Takže zajtra znova. Zasa znova. Takže zajtra nás čaká výlet, wellness, jedenie, čokoľvek iné. To je, čo to je? To hovoríš? Aká reštaurácia? Krásna, ale asi ja vstanem. To je bar. Spôjdem asi sem? Spôjdem sa rovno prisuníti do baru. Veľmi praktické. To je... Sem asi, no? Tu ťa usadím takto, ako gentleman. Áno, oh. Osuň mi stoličku. Hej. No, dobre. Na zdravie. Na zdravie. Był czas, że wiedziałem o niebie wszystko. Znałem każdego satelita, każdy gwiazdozbiór. Wiedziałem, jakie pamiątki zostały w przestrzeni po astronautach i rakietach NASA wystrzelonych w latach 60. W dzieciństwie patrzyłem w górę i spoglądałem w przyszłość. Należała do mnie. Przepraszam. Na zdrowiczko. Mitologii hawajskiej. No to nie trzyma się. Życzę serdecznie. Miłość, tak? Wojny nie. No nie, witam. Teraz, chudo. Gotów. Výborný. Pułkowniku, nic nie nazywa mnie palczakiem. Jestem tu szybko. Mam takie wpływy, że na samą myśl doznaję wzwodu. Oddział, baczność. Priatelia, tak teraz pobeží film. A už veľmi dávno som nepočul film s Simon Tavy prekladom. A tu je po polsky. To je neskutočné. To je neskutočné, priatelia. Vlastne. Tata, jesteš. Vrúciveš. Moja kochana. Pan v związku s przybyciem? Nie. Za 5 dni czeka mnie wybycie. Zostawię błogosławieństwo i będzie można zbudować nową bramę na pieszych. Gilchrist, Carson, idziemy. Po polsku, simultane, nieskuteczne. Gości. Po co jaki film? Wżdy to będzie komedia. Może wpadniesz na kolację? No krásny večer, priatelia, takže už sme na izbe. Na večerany do prasknutia. Chutila večera? Chutila. Veľmi? Veľmi, hlavne to pivo. Pivo bolo výborné. No a teraz nás čaká trošku kultúry. Pustíme si nejaký filmik. Takže... Škoda, že som nezobral nejaký HDMI kábel, boli by sme to pozerali na tomto televízore, ale takto to budeme musieť pozerať tuto na tomto čude. Tak si normálne... Autentické. Na zdravičko. Tak na Barbie. Začína to západom slnka.
No dobre, priatelia, tak my už len pozrieme film a potom všetky tie mážovské povinnosti. Dobrú noc. Krásne ránko, priatelia. Takže máme tu deň číslo 2 a deň číslo 2 nám začal nie veľmi prívetivým počasím, pozrite sa. Takto. Nejako nie je. Ani neprší, ani nie je nejaké slnko. Uvidíme, ako sa to rozbehne. Aplikácia na Apple nám hovorí 80% dažďa, takže nič, nejak extra dobre nás nečaká, ale chceme ísť na výlet do Zakopaného, tak hneď po raňajkách pôjdete spolu s nami do Zakopaného. Takže poďme teraz ale na raňajky, pekne po poriadku. Dobré ránko. Priatelia, máme hneď po raňajkách, raňajky boli úplne že na jednotku, dokonca ešte aj prosečko nám tam prichystali, ako keby vedeli, že prídeme. No a práve pri tom proseku sme zistili, že my sme vlastne od centra Zakopaného vzdialení 72 km. Takže dneska sa potaráme len tu v okolí, nájdeme nejaké mestečko, ktoré je tu bližšie a do Zakopaného pôjdeme až zajtra cestou domov. To dáva logiku, nie? A teraz ideme trošku ale oddychnúť a hneď potom sa ideme potárať tu v okolí. Tak, a ide sa na výle! Tak kde ideme, Bobo? To Nový Sonč, vraj, ak sme dobre rozumeli. Takže nejaké mesto, Nový Sonč, by malo byť niekde tu, 12 km. Šťastím, tu ešte nikto bude stáť.
honč. No ešte nám vyšlo aj slniečko, nový sač sa to nakoniec volá. Soč sa to číta. Ešte raz nám povedz, ako? No, lebo my sme rozumeli, že to je nový sonč, ale nie je to sonč, ale soč. Nový sonč. A takto sa to píše, priateľe. No. Takže, či sonč, či soč, podstatné je, aby mali HDMI kábel, aby sme si večer mohli pozrieť domácu sirenu. Našli sme nejaký obchod, kde by mohli mať HDMI kábel, čo vy na to? Takže prejdeme sem. Jas. Ako najväčší hrdinovia, G.I. Joe-ovia. Čo to aj to vyzerá ako taký veľký obchod? Aha, toto spraví, to bude asi. Ja, lebo tam boli také detské veci. Tu bude vchod. Zaparkujeme tu ako King of Pop. Hotovo! Stop! Pohľadkáme. Dobre. No, vyzerá to veľký obchodiak a zameraný na elektroniku, takže vidím to tak, že to zoženieme. Čo typuješ? Hej, určite, tak však to iba jeden. Určite, ja. Máme doma 1 500 000 káblov, takže ešte jeden nám chýba. Zabudli sme, čo vám poviem. Viki, tá by už spala, lebo v túto hodinu už spáva štandardne. Tu by nemali HDMI kábel, tak asi už nikde. Bratia Poliaci už majú vystavený. Tu v Poľsku sme našli raj na zemi, raj elektroniky. Všetkých by sa vám to páčilo. Pre nás, ale to je tu paráda. Toto chýba na Slovensku. No, ale je toto. To veľké, strašné. No, našli sme takýto. Tiež vyzerá, že je 4K, 1,5 metra. Ale zoberieme pre istotu tento 3-metrový. Toto má pani, za 6,70. Čo nám povieš, Bobo? Radi sme, že sme našli? Stačí, že ty si šťastný. Keď je chlap šťastný, šťastná je aj žena. Ja viem, že to je naopak, ale... Preto ideme ešte ďalej do mesta, aby som aj ja bola šťastná. Neviem, prečo cítim, že to šťastie ma bude stať strašne veľa peňazí. Máme radosť, Vincente? Máme radosť. Moja žena nevidela Pulp Fiction, takže to je ťažko. To je o generáciu mladší človek. Ešte ste mala plienky. No ja už za chvíľu budem mať plienky a čo teraz? A kde ideš? Takže by som si neodvykla. Tam máme auto. Aha.
Moja žena je trošku dezorientovaná po ránu. Po ránu, keď je 12. Kde ideme, baba? No to neviem, to je aké námestíčko, alebo dačo nájsť. No tak ideme hľadať námestíčko. Káble už máme, takže už len námestíčko nám treba. Nejaké kožené výrobky, kožušiny. Kožušinové výrobky, hej. Nie, nie, len kavička, žiadne kožušiny. Kavejka. Kabeločka. Oh, jaj. No toď buďme múdri. Kartou, tu. A to je slovenský, aha. Aha. No, máme to až do zajtra, takže... takže môžeme tu chodiť, koľko chceme. No, priatelia. Tak kúpili sme si to až do zajtra. Takže neviem, či sa tu budeme tárať až do zajtra. Ale také nebola iná možnosť v podstate tam. Nie. Nevedeli sme sa z toho vysomáriť, ale do zajtra je to 3 zloté, čo je nejakých 70 centov. Tak to není veľa. Lebo ty ako? Tak ja hľadám trošku také zaľudnatejšené miesto. Zaľudnatejšené, že... Nejaké záľudné miesto. O čo jej ide, tej mojej žene? Čo chce robiť so mnou? No to je... Záľudnejšie, šejšie. Ľudia o tu pievia, vaj, vajú. To povedal jeden nemenovaný politik, ja viem. Všetci určite viete, ktorý. Náhodný generátor slov. Kapitán. A ďalej už nejdem dávať návesti. Tuto je. Aha. Našli sme také ľudnatejšie, zaľudnatejšie. Zmrzlinka. Ďakujeme. Pekárnička. Krásne. Škoda, že tá kamera nezachytí aj tú vôňu. Ah, tých krásne napečených dobrôd. Žena dostala zákaz pozerať takéto obchody. Zákaz. Teraz hľadáme len reštauráciu, alebo nejakú kaviareň, ešte lepšie. No, už sme našli asi námestie. Lebo čo to je? Tu je také kafe, ale to je také maličké. Nejaká terasa. A toto je pekné, tam hore, vidíš? Či to je otvorené? No. A tu je to fakt pekné. V strede je takáto krásna dominanta. A sú to aj nejaké stánky. Nejaká príprava na vianočné trhy. Tak niečo je otvorené, niečo je zatvorené.
ale ideme do tejto peknej kaviarny. I tuto sú také krásne farebné domčeky. Aby ste mali predstavu, tak sa tu trošku pootáčam. Toto je veľmi krásna budova. Ak niekto viete, čo to je za budovu, dajte do komentov, lebo ja netuším, ale je nádherná. Aj tá veža hore. Neskutočné to je. V takomto dome býva Perimbaba. Hore, hore. Dobrý deň. Chceli sme si sadnúť tam hore, ale bohužiaľ, že vraj to mokré, takže radšej budeme sedieť nižšie, ale v suchu. A vyberieme niečo. Nejakú dobrotu. Neviem, kávu alebo čo také. To je nejaké. Aj nejaký asi nealko by som si dal niečo. No, tak zatiaľ trošku nezdravého nápoja, no ale nevadí, čo už. Trochu energie. Manželina má zdravý nápoj. No to neviem, či toto je veľmi zdravé. Cesta, príbeh, od začiatku až po ukrižovanie a zmŕtvych vstanie. Vieru?
To je celý príbeh Ježiša. Že tam je celý príbeh Ježiša od začiatku až koniec. Od začiatku až na koniec. Dobre, už začína aj poprchať. Takže otevrieme toto. Čudo. Starý sad. Asi na ten starý sad. Tak už sme síce nezaparkovali priamo pri vchode, ale 4 auta od vchodu. Toto BMW nás trošku vyžubalo. Misia káble splnená, misia pasta splnená, misia voda splnená. Takže akcia kábel bola doteraz veľmi úspešná, ale už musela byť nejaká záplatka. Súdruzi v Poľsku nejako zakodovali tento televízor, že normálne sa nedá prepnúť. Vstup. To ste už zažili niekto? Nechápem to. Nechápem to. A ak niekto ste technicky zdatnejší, tak mi dajte vedieť prečo. Prečo sa normálne nedá prepojiť laptop s televízorom? Teda prepojiť sa dá, ale nedá sa normálne použiť toto tlačítko na prepnutie vstupov a aj keď cez zmenu vôjde do prepnutia vstupov, nedajú sa prepnúť. Hej, to šalamúnsky vymysleli títo bratia Poliaci. Šalamúnsky. No nič, budeme pozerať na 16 palcov. To bude musieť byť dosť. Šup a jedeme na to. No tak sme si trošku odýchli pri filmíku a teraz ideme do wellness. Tešíme sa? Áno. No tak, poďte spolu s nami, poďte s nami. Moja žena normálne vrží ako taká malá žabka. A ja idem úplne v pohode v týchto kresačkách. A Peti, vonku. Aj, dobre, dobre. Fitness. Zatvorené. To bude osud. No ale napriek tomu sme si zvykli, že je zasnutý. Poďme. To je krása. Škoda, že nesvieti slniečko, ale tak. Zimná, zimnatovatá.
No priatelia, takže ospržkovaní a môžeme ísť na izbu a pripraviť sa aj zvečerať. Čo lepšie sa nám mohlo stať. Zatiaľ a vidíme sa na večeri. No a ide sa na večeru. Čo si dáme? Ja cestoviny. A ja asi zopakujem ten burger, lebo bol výborný. Normálne by som si ho dal. Ešte raz uvidíme. Dobrý deň, večer, dobrý večer. Počkaj, sem, nie? Tak môžeme ísť tam. Prosím. Prvý. No, vidíš, aké je toto super. Spokojná? Hej. No, takže sme si vypýtali zase miesto tu, lebo vo vedľajšej reštaurácii sa nám to tak veľmi nepáčilo. Usichlo si tam bolo, sme sedeli vedľa troch ďalších párov, ale úplne tak, že jak v školskej lavici. Nie, nie, nie. Tu je to výborné, lebo tu máme takú svoju zašiváreň a takisto tu spieva živá hudba, no tak to viete, že tu musí byť, šatarovci musia byť tu. Takže sa tešíme na burger. A na? No ja ešte rozmýšľam, či burger, či cestoviny, no ale možno sadím na istotu. Ja sadzam na istotu vždy, takže burger. Takže, Mrzlátko, čo ti to doniesli na čakanie? Teliacinu. Teliacinu? No. Za dlhšie čakáme, tak pozornosť. Pozornosť podniku. Pozrieme sa na to. Fajn, ne? Dobre. Prosím pána, tak na toto som čakal celý deň. Priatelia. Hop. Tak toto vyzerá. Tak toto chutí. Fantázia. Ešte pivo. Moja zlatá manželina mi radí, dať si za ten pivo. Jednoznačne. Teraz je to dokonalé.
Horúce vám. No. Horúce, horúce. A teraz si dá burgrík, moja manželína. Takže sadli sme na istotu a poďme do toho. To je ono. Mala som kvalne cestoviny. Ale tak. Burger je burger. Takže v hoteli Heron burger na jednotku. No priatelia, takže musím vám povedať jednu tajnú vec. Ak náhodou raz prídete do toho hotela, určite si dajte ten burger, lebo ja už som si ho dal dvakrát a ešte by som si ho dal aj tretíkrát. Taký je výborný. Takže burger v hoteli Heron 5 hviezda, 5 hviezdičkový burger. Fakt asi najlepší burger, aký som kedy jedol. Prst hore. Keby čokoľvek v tomto hoteli bolo na prd, tento burger to dal na výslnie a na 5 hviezdiček. Ale všetko bolo super, takže 5 hviezdiček burger, 5 hviezdiček všetko ostatné. Dobré ránko, priatelia, takže začíname tretí posledný deň nášho výletu a ide sa na raňajky. Poďte s tým s nami. No, takže sa lúčime s izbičkou. Bude nám smutno, bolo to parádne. Však, Bobo? No. Späť do reality. Zatávame. Zbratne 118. Magická to izba. No, takže všetko bolo na jednotku, trošku lepšie počasie. Keď bolo trošku lepšie počasie, tak je to úplne dokonalé. Takže môžeme sa ešte zlepšiť. Ale tak zase na wellness pobyte to nevadí. Hej. Aspoň sme sa trošku zohriali. Nie sme turistické typy úplne. Vôbec nie sme turistické typy. Dobre, takže ideme do autíčka.